Dobrý deň, je tu ďalší diel programu Otvorená reč Ruda Vitkoviča. Dnes to bude Brexit. V Európskom parlamente sa Británia rozlúčila s Európskou úniou a urobil to pán Farage veľmi pekným prejavom. No tak je to tady poslední kapitola, konec cesty. 47 let trvající politický experiment, se kterým Britové nikdy nebyli tak úplně spokojeni. Má matka a otec chtěli společný trh, nikoli v politickou unii, nikoli vlajky, nikoli hymny, prezidenty. A teď dokonce chcete vlastní armádu. Pro mne to bylo 27 let kampaní a bylo to pro mne 20 let zde v parlamentu. Nejsem tak úplně šťastný s tou dohodou, o které máme dnes hlasovat, ale Boris byl neočekávaně odvážný v posledních několika měsících a paní von der Leyen jasně řekl, slíbil nám, že nebudeme mít žádné rovné podmínky a na tom základě mu přeji mnoho úspěchů v příštích kolech vyjednávání z celého srdce. Ale ještě důležitější je toto. Co se stane v 11 hodin tento pátek, ve 23 hodin tento pátek 31. ledna 2020? To je ten bod bez návratu. Jakmile odejdeme, už se nevrátíme. A všechno ostatní to jsou jenom detaily. Odejdeme a budeme pryč. A to by v podstatě měl být vrchol mých vlastních politických ambicí. Vy jste si všichni mysleli, že jsem hrozně vtipný, ale v roce 2016 vás ten smích tak trošku přešel. Nicméně můj názor na Evropu se změnil od té doby, co jsem sem přišel. V roce 2005 jsem viděl tu ústavu, která byla navržena. Francouzi ji odmítli v referendu, Holanďané ji odmítli v referendu a vy tady v těchto institucích jste je naprosto ignorovali. V podstatě jste to vrátili jako Lisabonskou smlouvu a bum, protlačili jste to bez jakýchkoliv referend. Irové o tom hlasovali, řekli ne a byli donuceni hlasovat znovu. Vy jste velice dobří v tom, abyste donutili lidi hlasovat znovu, ale my jsme dokázali, že Britové jsou příliš velcí na to, abyste je pošťuchovali tam, kam chcete. Naštěstí. Takže já jsem se stal skutečným na 100% oponentem evropského projektu. Chtěl jsem Brexit a chci, aby Brexit zahájil debatu na stejné téma napříč Evropou. Co chceme od Evropy? Pokud chceme obchod, přátelství, reciprocitu, tak nepotřebujeme Evropskou komisi, nepotřebujeme evropské soudy, nepotřebujeme tyto instituce a všechnu tuto moc. A mohu vám slíbit, jak v UKIPu, tak v Brexit Party, Evropu milujeme, ale nesnášíme Evropskou unii. Tak strašně je to jednoduché. Takže doufám, že tady tímto začne konec tohoto projektu. Je to špatný projekt, není pouze nedemokratický, je antidemokratický a tam do té přední řady dává lidi, kteří mají moc bez odpovědnosti. Jsou to lidé, které voliči nijak nekontrolují. A to je nepřijatelná struktura. Je to historická bitva, která probíhá na západním světě, v Evropě, v Americe a jinde. Je to globalismus versus populismus. A možná populismem pohrdáte, ale řeknu vám jednu zajímavou věc. On ten populismus se stává tak nějak populární a má skvělé výhody. Žádné další finanční příspěvky, žádné další evropské soudní dvory, žádné další společné rybolovné politiky, žádné, že se na vás někdo bude koukat z vrchu, žádný Hyferhofstadt.
No, já nevím, co se vám na tom nelíbí. Já vím, že vám budeme chybět, vím, že nám chcete zakázat naše národní vlajky, ale my vám jimi zamáváme na rozloučenou a budeme se těšit na další spolupráci s vámi, jakožto suverénní stát řečník přerušen. Přátelé, pokud budete porušovat pravidla, sebereme vám slovo, laskavě ty vlajky odstraňte. Pane Faráži, prosím, odstraňte ty vlaječky. Konec, to je konec. Je po všem. Prosím o ticho. Prosím, usaďte se a prosím, dejte pryč ty vlaječky. Odcházíte, tak si vemte vlaječky, si zbalte sebou. Naschle. Goodbye, Mr. Farage. A já bych som chcel povedať hello, Mr. Farage. Takže pozdravujem pana Faragea s tým, že konečne sa Británii podarilo odísť z Európskej únie. Všetci si dobre pamätáme, keď pán Cameron, premiér Veľkej Británie, pred niekoľkými rokmi predložil niekoľko bodov, alebo niekoľko bodový program, v čom sa musí Európska únia zmeniť, pretože Európska únia odišla zo svojich základných princípov a stáva sa pomaličky nejaký nadnárodný superštát, čo samozrejme Veľkej Británie a samozrejme aj východnej Európe a hlavne diktát Nemecka a Francúzska nevyhovuje. Pokiaľ sme vstupovali aj my do Európskej únie, nevstupovalo sa do žiadnej novej federácie, kde, jak súdruh Fico hovorí, do tvrdého jadra, kde budú vládnuť Nemci s Francúzami a ešte sa budú medzi tým aj medzi sebou hádať. Takže vzhľadom k tomu, že pán Cameron podal svoj návrh, v čom sa musí Európska únia zmeniť a vrátiť späť k základným princípom, ktoré akože na začiatku mala, tak bohužiaľ až do vystúpenia Veľkej Británie z Európskej únie sa o týchto jeho bodoch alebo návrhoch ani Európska únia nepokúsila jednať. Ani o jednom bode sa nezačalo do dnešného dňa hovoriť. To znamená, že ako Cameron povedal, že v prípade nie, tak urobia referendum o vystúpenie, referendum prebiehlo, Veľká Británia sa rozhodla, že vystúpi. A čo sa stalo v Európskej únii? A samozrejme Sorosové organizácie, čiže Sor Interna, začala štvavý pohon proti Británii a proti Brexitu. A začali obľubovať ľudí, že ľudia nevedeli, čo chcú a špatne sa rozhodli a že väčšina chce zostať v Európskej únii a že musia urobiť nové referendum, a pretože ľudia si to tak prajú. A tie liberálne, neomarxistické, ľavicové médiá v celej Európe začali štvanie a hon voči Veľkej Británii. Nešťastie pre Veľkú Britániu bolo to, že sa stala Theresa May premiérkou Veľkej Británie. Bola to síce nerozhodná žena, ktorá nebola, alebo niekto ju prirovnával Margaret Thatcherovej, kde to mala ďaleko k tomu. Ale v rámci GR, či ak sa tým hovoria všelijakým hnutiam, tak bola to žena na premiérskom kresle a jej meko za jej vyjednávania, chodenie do únie a prosíkania a všelijaké bolo neúspešné. Potom prišiel Boris Johnson, ktorý požiadal o to, aby sa urobili nové voľby, a prekvapením 61 aj niečo percentami Boris Johnson vyhral. To znamená, že 61 aj niečo voličov Veľkej Británie jasne dali najavo všetkým ostatným, že chcú vystúpiť z Európskej únie. Čiže tie nešťastné médiá v Európskej únii zbytočne štvali medzi ľuďmi, že Británia chce referendum, že Británia nechce vystúpiť. Hej, a vždy dávali také nejaké detailné zábery, no proste manipulatívne filmári vedia, jak sa to robí.
Takže veľa detailov a pritom bolo tam 10, 15, 20 ľudí, ktorí vrieskali z prostosti. No a referendum, to znamená, že nové voľby jasne ukázali, že občania Veľkej Británie chcú vystúpiť z Európskej únie. To však našim liberálne ľavicovým neomarxistickým médiám nestačilo, pretože ešte do poslednej chvíli pred voľbami hovorili, že Boris Johnson je outsider a že prehrá voľby a tak ďalej. No a keď sa jasne ukázalo, že Boris Johnson nie je outsider, hneď ľavicovo-liberálne médiá v celej Európe začali masírovačku Európanov s tým, že Británia dopadne ekonomicky na hubu a tak ďalej. Takže špatne sa rozhodli, no proste zase strašenie, hej. Ale čo je zaujímavé pozadie tejto masírovačky aj vo Veľkej Británii, a to znamená Sorošova internacionála tvrde pracovala, čo po voľbách Boris Johnson jasne označil zo zákulisia, pravdepodobne mal informácie od spravodajských služieb a začal preverovať finančný tok od a vplyv Sorošových organizácií vo Veľkej Británii. Veľmi sa mi páčilo, keď bolo jasné, že Británia odchádza. Po tejto masírovačke a po jasnom vystúpení z Európskej únie pomocnú ruku dostala Veľká Británia zo strany Spojených štátov. Donald Trump jasne povedal, že medzi Veľkou Britániou a Spojenými štátmi americkými vznikne mimoriadna obchodná dohoda, ktorá pomôže v prvých rokoch a krokoch Veľkej Británie, aby nepocítila tie tlaky z Európskej únie a hlavne od Francúzska a Nemecka voči Veľkej Británii. Treba si dať otázku a pozadie celého Brexitu, pretože médiá klamú a masírujú stále občanov únie v jednotlivých štátoch, že Británia chcela vystúpiť. Myslím si, že je to trošku ináč. Británia bola z Európskej únie vyštvaná Nemeckom a Francúzskom, pretože pokiaľ by Británia bola v Európskej únii a je to ostrovná krajina, tak nemohla by vzniknúť Európska federácia na čele s Nemeckom a Francúzskom a my ako gubernátori alebo protektorátne krajiny, hlavne vo východnej Európe, aby sme makali na Francúzov a na Nemcov v ich superfederálnom štáte. Takže vyštvať Veľkú Britániu bol prvý krok. Druhý krok je, začína sa tu nablúzniť a vytvárať sa tzv. Európska armáda, kde zase chcú mať dominanciu Nemci s Francúzmi. A Európska armáda je samozrejme ďalší krok, to je vystúpenie Európskej únie postupne z NATO a odstrčiť preč Spojené štáty a nechať vplyv v tejto Európe nemecký a z východu ruský, čo preukazuje samozrejme aj nebezpečný politický projekt plynový z Ruska do Nemecka, ktorý sa menuje Nord Stream 2. Na Slovensku samozrejme ľudí obľubujú, pretože keby Slovák našiel náhodu a nalistoval si niekde Nord Stream 2, tak by dozvedel sa, o čo sa jedná. Takže na Slovensku špeciálne tomu hovoria severný tok alebo severný prúd. Takže bežný človek, ktorý sleduje médiá západné a vidie Nord Stream 2 a naraz je tam nejaký severný tok, severný prúd, tak ani nevie, o čom je debata. Takže toto bolo tak akože spojenie o Nord Stream 2 a o super dohode medzi Nemeckom a Ruskom, o ktorom sa hovorí, že je to nový pakt Ribbentrop-Molotov o rozdelení Európy a sféry vlivu v Európe, o tom niekedy na budúce. Hello, Mr. Farage, hello, Británia, nech sa vám darí bez toho ošialu európskeho,
ktorý tu na vzniká. A čo ešte je dôležité povedať, že Británia odišla. Predpokladám, že v Taliansku vyhraje voľby budúce pán Salvini. A buď sa Európska únia zmení, alebo sa rozpadne. Takže my vo východnej Európe sme takí chytrí a takí šikovní, že my z Európskej únie vystupovať čo? Nebudeme, my si počkáme, až sa rozpadne. To je všetko. Čo je dôležité si ešte, vážení priatelia, pripomenúť je to, keď pán Farač v Európskom parlamente mal svoj prejav, tak tá predsedajúca súdružka ho vypla. Dokonca Britovia zamávali členom Európskej únie vlajočkou a to sa aj strašne nepáčilo, pretože národné vlajky v parlamente nejaký súdruh predseda údajne zakázal, že sú to nejaké transparenty. Takže chcel by som povedať jednu vec. Pokiaľ boli tam vlajočky národných štátov a človek sa pozeral na nejaký prenos z Európskej únie, tak som ja osobne bol rád, že vidím, kde sedia nejakí poslanci Maďari, Chorvati a Francúzi a Nemci a Britovia a Poliaci. Hej. A dneska sa to musí všetko zglajšaltovať. To znamená, že v prvom kole, keď musíme presadiť federálnu Európu, je to, že musíme zničiť národné štáty a zobrať z povedomia mladých ľudí národné vlajky. To znamená, že vy v Európskom parlamente, ktorý není žiadny superštát ani žiadna, je to len nadnárodná organizácia, kde sme sa všetci dobrovoľne pripojili. Takže v prvom kole treba zakázať vlajky. Potom nám jasne predsedajúca v Európskom parlamente ukázala, že vypnúť treba mikrofón, to znamená, treba nám zavrieť ústočka, čiže pusinky. Niekto môže povedať, že zavrieť nám hubu. Přátelé, pokud budete porušovať pravidla, sebereme vám slovo. Laskavie ty vlajky odstraňte. Pane Faráži. Prosím, odstraňte ty vlaječky. Konec, to je konec. Je po všem. Prosím o ticho. I'm really pleased to town. Prosím, usaďte se a prosím, dejte preč ty vlaječky. Odcházíte, tak si vemte vlaječky, si zbalte sebou. Naschle. A to samozrejme aj v ďalšom kole. Česká europoslankyňa, áno, dobre počujete, česká europoslankyňa od Babiša z hnutia Áno, Dita Charamzová, tvrde zautočila a musí stiahnuť svoju národnú vlajku, pretože súdruh predseda zakázal a žiadne národné vlajky a nikto nesmie používať. Pozor, kto vyťahne národnú vlajku, bude exkomunikovaný alebo sankcie nahodíme. Tak, ako sa pokúšajú sankcie na Poľsko a Maďarsko, len preto, že nechcú prijímať bežencov. Tak, kto máte iný názor, zavrieme vám pusinky. A kto vyťahne národnú vlajku, Dopoledne, milí kolegové, budeme hlasovať, ale pán Čambasky by sa rád ešte prihlásil o slovo, takže prosím, dávam vám slovo. Děkuji za slovo, vážená paní předsedající. Milí kolegové, milé kolegyně, pan Sassoli udělal rozhodnutí ohledně článku 10.3 našeho řádu, který hovoří o tom, že europoslanci musí dodržovat konkrétní řád v plenárním sále, že nesmí držet žádné transparenty nebo národní vlaječky v rukou. Ovšem, národní vlajka to prostě není jenom nějaký transparent, je to symbol, je to národní symbol a já si myslím, že zde nemůže existovat žádný zákaz, který by se vztahoval na národní vlajky. Toto je skutečně symbol a já si myslím, že to opravdu by bylo nesmírně kontroverzní, kdyby šlo k tomuto zákazu, proto bych rád poprosil konferenci předsedu, aby toto bizarní rozhodnutí zrušilo a já si svou národní vlaječku teď postavím teď přede mě a pokud to budete chtít skutečně odstranit, tak budete muset použít sílu.
Mr. Jambatsky. Vážený pane Jambatsky, já nebudu otevírat diskuzi k tomuto tématu, jenom jsem vás chtěla poprosit, abyste si přečetl stávající pravidla, především teda 10.3, kde se hovoří o tom, že skutečně europoslanci nesmí mít žádné transparenty a obecně musíme respektovat důstojnost tohoto shromáždění. A právě proto se předseda parlamentu rozhodl respektovat a dodržovat toto pravidlo. To je všechno, co k tomu chci říct, pane Jambatsky. Já samozřejmě budu pana předsedu informovat, ovšem nebudeme o tom diskutovat. Takže děkuji a nyní budeme hlasovat. Je to opět procedurální poznámka? Není to procedurální poznámka? Ne, skutečně žádná modrá karta? Ne, musíme pokračovat. To znamená harmonogram dílčích zasedání parlamentu na rok 2021. Je to skutečně procedurální poznámka? Dobře, prosím, dávám vám slovo. Pokud jde o ty vlajky, ne, já se omlouvám, říká paní předsedající, žádná diskuze o vlajkách se neproběhne, ne, skutečně. Ale včera byla vlajka, to bylo rozhodnutí předsedy parlamentu, já mu to oznámím, možná bude pokračovat diskuze jinde. Ale já chci říci, že tady byla vlajka zde na tribuně. Promiňte, říká paní předsedající, nebyla to procedurální poznámka. To nebyla procedurální poznámka, takže prosím, ještě někdo? Děkuji. Pokud jde o náš jednací řád, tato delegace, která byla v podstatě vlastně této strany největší ve volbách a představuje 4,5 milionu voličů, dokonce více, než je počet obyvatel některých členských zemí, tak byla ignorována. Bohužel, říká paní předsedající, mikrofon byl vypnutý, toto nebyla procedurální poznámka. Som veľmi zvedavý, akým jazykom sa teraz bude rozprávať ako hlavným spojovacím v Európskej únii, keď odišla Veľká Británia a s Veľkou Britániou odišla angličtina. Možno ešte o tom nevieme, ale začne ďalší boj v Európskej únii, či presadiť nemčinu, alebo presadiť francúzštinu, alebo presadiť španielčinu. Sice španielčina je menej rozšírená, aj francúzština je menej rozšírená, ale mám taký dojem, že bude veľký boj medzi Nemcami a Francúzmi o úradnom jazyku v Európskej únii. A pokiaľ som hovoril o národných vlajkách a zastávach a symbolov štátnosti jednotlivých štátov, tak Európska únia, toto je vlajka Českej republiky, je tu, bola a bude. Či sa vám páči v Európskej únii, či nie. Či sa to páči dieťa Charanzovej, alebo nie. Toto je česká vlajka, symbol českého štátu. Keby naši poniektorí europoslanci z Českej republiky v Európskom parlamente neboli kolaboranti, tak by mali mať takúto peknú českú vlajočku, každý na svojom stole. Takže budeme bojovať za symboly štátnosti a za suverenitu. Hlavne všetky štáty budú bojovať. To znamená V4, Česi za Česku, Maďari za Maďarsku, Slováci za Slovensku a Poliaci za Poľsku. A je to. A pokiaľ som o národných symboloch a zástavách, tak nesmieme zabudnúť na nášho veľkého poľského priateľa na severe, to znamená nezávislú poľskú Rzeczpospolitu. Pozdravujem priateľov Poliakov, pozdravujem priateľov na Slovensku a pozdravujem priateľov v Maďarsku. Nech žije V4. Vážení priatelia, lúčim sa s vami. Bohužiaľ, Británia odchádza a my uvidíte, spomeniete na moje slova.
my pôjdeme tiež pomaličky. Pretože únia je taká istá ako komunistický systém. Nedá sa reformovať. Áno, je rok 2020, február. Takže potom o pár rokov si spomente na to, čo povedal Ľudovít Kovič o svojom programe Otvorená reč. Ďakujem vám pekne a dovidenia.